Dovolte mi k týmto pohľadom, ktoré tu boli takto prezentované zo strany právnika, zo strany teológa a ešte budú teda ukončené otcom Marošom Kufom. Dovolte mi pridať pohľad trošku lekársky. Lekársky je taký veľmi, by som povedal, pohľad, ktorý súvisí s praktickou výchovou detí. Ako to dopadne na deti? Ja to ešte, keď si predstavím, moje meno Jozef Mikloško, mám teda 6 detí, teda 4 vlastné, 2 máme ako náhradné a pôsobím dlhodobo v oblasti tejto tematiky. Ja by som teraz zavedol, to je prvý obrázok, je tam dieťa, ktoré lyžuje, krásne lyžiarske kombinéze, ale lyžuje bez snehu. A to je taký prvý obrázok, ktorý som chcel možno upozorniť, čo chcem hovoriť, že era postoptimistická. Dneska sme svedkami toho, že existujeme v dobe, ktorá pekne nazval ten filozof, že postoptimistická doba. To znamená, že to, čo sme si mysleli, všetko zariadíme, vyriešime, urobíme, to sa dostalo do stavu, že už sme takí opatrnejší, voľakedy sme si mysleli, že budeme počasie ovládať všetko a dneska vidím, že to nie je vôbec také jednoduché. A toto je čo sa týka detí. My to ešte dlhodobo pôsobíme v oblasti detí z detských domovov, v oblasti detí, ktoré žijú mimo rodiny a keď sme robili pre nich program, som si uvedomil jednu vec a to je vlastne ten obrázok, že čo my robíme s deťmi? Dáme im krásne viazanie, bezpečnostné lyže, prilbu, aby sa im nič nestalo, ale nejako sme si neuvedomili, že nemajú na čom lyžovať, že sneh odišiel. A to je presne situácia dnešná. Dali sme deťom veľmi veľa výhod a tak ďalej, ale zobrali sme im lásku, zobrali sme im rodinu a zrazu sú v prostredí, ktoré sa nemôžu rozvíjať. O tomto trošku to budem hovoriť. My sme si dali také motto, aby každé dieťa malo rodinu. A celé to bude o tom, že vlastne bude taká určitá chvála rodiny, že na podklade týchto skúseností budeme vidieť, že nie je možné dieťa fungovať bez rodiny a keď je bez rodiny, čo musíme robiť, aby bolo trošku lepšom. Prvý obrazu treba následovať, bude hovoriť o tom, že dieťa žije v polarite, žije medzi mužom a ženou. A máme skúsenosť za nami, a to bude obrázok dieťaťa z toho starého typu, lebo my máme za sebou viaceré, hovoríme o tom, aby každé dieťa malo rodinu a uvažujeme nad tým, čo fungovalo v minulosti. Niekto to zrátal, to je teda taký obrázok z také starodávnej rodiny, teda nie až taká starodávna. Vyrátal niekto, že v takýchto formách rodiny, ako máme dneska, žilo ľudstvo už 40 000 generácií. 40 000 generácií niečo zažilo, niečo fungovalo, niečo existovalo. My si teraz myslíme, že vymyslíme niečo nové, čo bude lepšie fungovať. Sme pravdepodobne na veľkom mobile. Toto je experiment, ktorý u nás bol, to boli tie staré internátne detské domovy. To je experiment, v ktorom robilo veľmi veľa dobrých ľudí, tých nechcem kritizovať, ale experiment, ktorý zašiel najďalej z podceňovania rodiny. Ktorý vyskúšal to, ako je možné ďaleko dieťa zobrať od rodiny, ako dať do vzťahov, ktorý sa to narátalo vtedy 16 až 18, krát dieťa zmenilo kmeňového vychovávateľa. To znamená, že to vychádzalo k tomuto, a to sú dve konkrétne dievčatá z detského domova, ktoré mi dovolili ukázať obrázok ich a povedali, vieš, my sme super domovačky. Naša mama, aj babka bola v detskom domove. A tu sme pri koreni. Jedno zbabrané detstvo, produkuje druhé zbabrané detstvo, takýmto spôsobom ideme. Toto je iný obraz, o tomto budem trošku hovoriť a to je veľmi celé, čo chcem povedať, zhrnuté v tomto obrázku. To je obrázok z Anglie, z amerických novín zobraný. Narodili sa dve dvojičky, ktorý jedno, to žltá gulička, dievčatko, boli obidve skoro narodené, išli do inkubátora. To dievčatko s tou žltou guličkou bohužiaľ zomieralo. Všetci čakali, že zomrie. To s tou červenou guličkou žilo normálne. A tesne pred smrťou toho dievčaťa s tou žltou guličkou dostala sestrička geniálny nápad. Zobrala ich z jedného inkubátora a dala ich do spoločného inkubátora. Tento obrázok, kde je to jedno dievčatko objíma druhé dievčatko, nenastal náhodou. On reálne nastal. Proste je, nenastal umelo. Nenastalo, že jedna sestrička dala tú ruku cez ruku. Naopak, jedno dievčatko spontánne objalo druhé dievčatko a v tej chvíli doslova Turgor, kože, lekársky povedal, saturácia, všetky ukazovatele vyleteli hore, dievča dodneska žije medzi nami. Toto je o sile vzťahu. Ďalší obrázok je krásne plačúci, teda už staršie dieťa, ale malo by to byť o novorodencovi. Nedávno vedci dokázali, že dieťa, keď sa narodí, plače materinským jazykom. Analyzovali foniatrický plač dieťaťa a plač materinský, teda zvuky materinskej reči. Zistili, sú podobné. Čínske, nemecké, americké a francúzske deti analyzovali. Zistili, že takto hlboko sme prepojení. Materinský jazyk z maternice, už takto hlboko spolu sa navzájom vnímame. Utkal si ma v živote matky. Toto je obrázok dieťaťa ešte v maternici. Čo tým chcem povedať? Dneska naozaj to utkávanie je fantastické. Proste slovo vyjadrujúce krásne, utkávanie niekto tká. Boh je tkáč, niektoré hovoria príroda. Ale, a tu je to dôležité, my ľudia dávame niť. Hej. A to, z aké niti je dieťa utkané, to je to rozhodujúce a podstatné. Hej. Či je utkané z lásky, prijatia, alebo naopak, či je utkané z nenávisti, neprijatia, k tomu sa ešte trošku vrátim.
Je teda rodina alternatíva pre dieťa alebo nutnosť? My budeme hovoriť o tom, že to, lebo dneska nám všade tvrdia, že je to alternatíva, rodina je alternatíva, môžu byť čiliaké možnosti iné pre dieťa. My budeme hovoriť o tom, že to je nutnosť, aké to nie je možné, čo musíme robiť, aby to fungovalo. A s tým súvisiaca podstatná otázka, ktorá bola v minulosti maximálne podceňovaná. Rané detstvo dieťaťa ovplyvňuje dieťa alebo neovplyvňuje? Vníma malé dieťa, ešte nedávno som sa doslova tak povedal, trošku pohádal s jedným lekárom, ktorý tvrdil, že dieťa do 6 mesiacov nič nevníma. Otec je tam úplne zbytočný, len mamička by ho sem tam prebalila a tak ďalej, tak ďalej. Budeme hovoriť o to, že to je rozhodujúce obdobie pre život dieťaťa. Dneska, v akom svete teda deti žijú, čo sme im pripravili, ako sme im ten sneh, na ktorom mali lyžovať, zobrali? Zúri, doslova povedané slovo, pandémia rozpadu rodiny. Celosvetovo, nie je to len náš problém, sú krajiny, kde už troch rodín sú už dve rozpadnuté. Je to situácia, ktorá priniesla jeden nový fenomén, ktorý dneska nikto nemôže zaprieť, a to je globálna kríza sociálnych sirôt. Pred 2005. UNICEF odhadoval ich počet na 100 miliónov. Takí deti, ktoré sú, majú rodičov a rodičia sa nevedeli, nechceli alebo nemohli o nich postarať. Jednoducho žijú mimo rodiny. V 2011 ich odhadovala 150 miliónov, dneska už nevieme povedať, koľko týchto detí máme. Nevieme celkom odhadnúť, koľko týchto detí je. Toto je jedna z najsmutnejších charakteristík z 21. storočia, ktorý priniesol práve rozpad, pandémie rozpadu rodiny, siroty žijúcich rodičov. Prinešlo to dieťom vzťahový chaos. Dneska je základná charakteristika, ktorej sa ešte vrátim potom neskôr. Deti žijú v chaose vzťahovom. Kto je, čo je, kto je môj, aký príbuzný, kde čo, ako, ako a tak ďalej. Možno u nás by sme ešte viac uchovaní, ale v zahraničí to je veľmi, veľmi komplikované. Prinieslo to deťom súrodenský chaos. Je to môj brat, není z ktorého manželstva, tak ďalej, tak ďalej. Extrémny prípad bol, nedávno sa dvaja mladí zobrali v Nemecku, mali viacero postihnutých detí, zistili obidvaja, boli z umelých oplodnení, že sú súrodenci. Že sa náhodou stretli spermia s vajíčkom, že sú súrodenci a tak ďalej, a tak ďalej. Súrodenský chaos. Robili sme, prináša to doba, robili sme výskum detských domov, či tie rodičia, ktorí dali dieťa do domova, nevedeli, nechceli alebo nemohli. Vychádza, že ďaleko najviac je tých, ktorí nevedia. Minimálne, a to je charakteristika dnešnej doby, rodičia, ktorí nevedia. Nevedia sa postarať, lebo sme ich to nenaučili, lebo to nedostali v rodine a tak ďalej, a tak ďalej. Samozrejme, s tým súvisiaca kríza otcovstva. To, že materstvo je dôležité, všetci uznávame. Stále sa ešte málo uznáva otcovstvo. Robili sme nedávno výskum, 20% detí v domovoch vôbec nevie, kto je ich otec. Byť v koži dieťaťa, ktoré nevie, kto je otec, není veľmi jednoduché. Zažil, ak 17-ročný chlapec prvý raz v živote stretol svojho otca, takto sa triasol. To sú veci, ktoré sú veľmi vážne. S tým súvisiaca kríza otcovstva nám poukazuje na obrovský význam otca pre dieťa. Tomu sa ešte opäť budeme venovať. Svedkami sme obrovského násilia spoločnosti voči deťom. Násilia, ktoré nedávno robilo ministerstvo výskum, kde najviac sú deti spojené s násilím, najviac sa ukázalo práve rozvod a rozpad rodičov. Rozpad rodiny priniesol najviac násilia medzi deti. Dneska vieme štatistiku, 37% detí po rozvode má dlhodobé vážne následky viac ako 5 rokov. Rozvod je ťažká téma, veľmi zložitá, niekedy bohužiaľ veľmi komplikovaná. Napriek tomu neodškriepiteľným faktom je, že deti si to odnášajú. Chudoba a sociálne vylúčenie. Rozpad rodiny priniesol chudobu. V bohatej Európe štvrtina obyvateľov žije pod hranicou chudoby. Každé tretie dieťa, z troch detí jedno, v 14 štátoch Európskej únie žije pod hranicou chudoby. Všetko toto prináša samozrejme množstvo problémov. Samozrejme, dôsledkom toho, ja to dneska všetci vidíme, obrovský náraz psychických problémov, nielen u dospelých, u detí. S tým súvisiace nadmerné používanie liekov a všetkých ostatných vecí. Štatistiky hovoria, že dneska každé 8 dieťa má úzkosť, depresiu alebo fóbiu, patologické strachy. 10-krát viacej ADHD, to je ten syndrom, keď sú deti hyperaktívne. Jak sa hovorí, deti, čo ich brležerú, jak sa hovorí tak trošku ľudovo. Autizmus. V 70. roku bolo 1:5000, dneska 1:100. Problémy s identitou a tak ďalej, tak ďalej. Pandémia, obrovská, psychický problém detí. Tí, čo robia s deťmi a samozrejme aj problémovými ľuďmi, všade tvrdia, že narastá psychické problémy. Hej. To je smutné dieťa, ktorému sme dali to, čo potrebuje, a u dospelých to nie je o nič lepšie. Každý 7. Európan, to je štatistika z neurobiologických žurnálov, má presný zdroj, každý 7. Európan patologický strach, každý 14. depresia, nespavosť, každý 20. ADHD, každý 25. alkoholová závislosť. Či žijeme v dobe, kde teda je to s psychickými problémy, ktoré vedú, a tu na dneska vidíme explóziu závislosti. Všetkých možných typov. Nedávno som bola aj na prednáške, kde hovorili, že z Číny, ale respektive z Ázie, tam prichádza 200 nových syntetických drog.
syntetické, ktoré nevoznamie účinky. Syntetická marihuana, lekári hovoria, že po 7. užití môže prísť paralýza nervového systému. A tak ďalej, a tak ďalej. Znamená, že žijeme v komplikovanosti. Čo to všetko prinieslo? To je typický plod dnešného dieťa. To je dieťa, ktoré chce byť rýchlo dospelé, chce byť silné, preto má cigaretu v ústach, ale dieťa, ktoré má dudlík, pretože ešte má nepomojkané, nepohladkané, nepodostalo to, čo potrebovalo. Hej. S tým všetkým, miesto toho, aby sme tým deťom pomáhali, dneska je tendencia, chvála Bohu, na Slovensku taká tendencia nie je, ale napríklad severské štáty, Anglicko spomenuté, neodôvodnené vynímanie detí. Keď má dieťa problém a tak ďalej, najmenšie problémy, deti sa vynímajú, nepomáha sa rodinám, ale vynímajú sa deti von. Hej. Výsledkom je, to je tak z angličtiny trošku preložené, dnešná mladá generácia, bad, mad, sad and lonely. Bad nahnevané, zlé, mad nahnevané, sad smutné, ale hlavne osamelé. To je dnešná generácia, ktorá nám vyrastá, ktorú chceme robiť. Čo teda robiť? Hej. Čo ľudia pokazili, ľudia môžu napraviť. To je krásna myšlienka Milana Rufusa, ktorý tiež podal aj tú vetu, že keď ľudia láske ublížia, prvý do trpí sú deti. Hej. Na nich najlepšie vidíme a preto my sme sa aj pôvodne nechceli angažovať takýto témam, pretože my robíme v oblasti úplne inej. Na druhej strane vidíme, čo všetko ako dorazí ideológie gender, dorazí v ľudovom ponímaní asi tak, že zničí posledné zvyšky toho, čo ešte je. Preto sme sa rozhodli, že budeme sa aj my tu na sa ozveme, povieme. Myšlienka ostáva. Jediná šanca pre deti, aby deti otcov mali, aby mali mami. To je jediné riešenie pre našu spoločnosť, pre deti. Svojho detstva sa nikto nikdy nezbaví. Veľký psychológ Rufo povedal, ako detstvo zažívame, tak potom fungujeme ďalej a ďalej. Hej. Takmer všetky korene, psychické problémy dospelí majú koreň niekde hlboko v detstve. To sú poznatky od lekárov, primárov a tak ďalej. Prečo je to také dôležité, sú tie vzťahy pre nás? Jeden nemecký etológ zaujímavo študoval, ako reagujeme na nebezpečenstvo. Reakcia na nebezpečenstvo je základná. Keď zareagujem, prežijem, nezareagujem, zoženie ma nejaký tiger, alebo v minulosti ma nejaký nepriateľský kmen zahubil a tak ďalej. On rozdiel živočíchov a tu vidíme teraz silu týchto našich vzťahov do troch kategórií. Prvé boli hniezdenci. To vidíte, to sú malé vtáčatka, cicav to odrobil. Zistil, že to sú zvieratá alebo živočíchy, ktoré hľadajú bezpečie v priestore. V fyzickom priestore, v hniezde, v brlohu a tak ďalej, a tak ďalej. Druhý nazval, že behavci. Behavci utekajú pred nebezpečenstvom. To sú koníky, kravičky a tak ďalej, a tak ďalej. Tí, čo keď je nebezpečenstvo, utekajú preč. Hej. No a tretia skupina, to sme my ľudia, tiež patriaci, sú nosenci. Nosenci hľadajú istotu v blízkosti niekoho iného. Hej. To sú nosenci a to sme aj my tam patrí. Preto je ten vzťah taký zásadný pre nás, preto sú vzťahy pre nás také dôležité, že my v nich hľadáme istotu a bezpečie, čo je základná podmienka prežitia, keď človek má nasýtené svoje fyziologické potreby, keď sa na vtedy okamžite potrebuje cítiť bezpečie a istotu. Ak ho cíti, sa môže rozvíjať, ak ho necíti, ide dole s vývojom. Toto sme my ľudia. Hej? Čo potrebuje preto malé dieťa najviac zo všetkého? Veľký genius českej psychológie Matejček, profesor Matejček povedal zaujímavú vetu, nepotrebuje nové tenisky, nepotrebuje nové veci a tak ďalej, najnovšie lyžiarske viazanie. Najviac zo všetkého potrebuje, aj to potrebuje, ale potrebuje istotu vzťahu k svojim ľuďom. Keď má dieťa tú istotu, vyvíja sa pozitívne. Keď nemá, je na križovatke, o tom sa ešte k tomu vrátime. Úloha otca a ženy, otca a matky, hej, muža a ženy. Je to naozaj dneska, jak minulé storočie bolo objavovanie materstva, znovu sme objavili silu, dôležitosť matky, dneska vedci, lekári, ale hlavne normálni ľudia objavujú znovu obrovskú úlohu a silu otca. Sú spoločnosti, hlavne niekde v Spojených štátoch, kde 98% chlapcov nevidelo nikdy svojho otca. Tie dopady chýbania otca v živote sú, poviem tak škaredo, brutálne. Oveľa vyššia kriminalita, problémy učenia, násilie a tak ďalej, a tak ďalej. Matka dáva dieťaťu bezpečie donútra, aby sa cítil donútra, mojka hladká. Otec dáva bezpečie navonok, bezpečne púšťa do sveta. Hej, ako otec hovoril, naozaj sme konštruovaní tak, keď dieťa cíti, že k nemu ide matka, čaká hladkanie, mojkanie, psychológovia to naozaj dokázali, keď dojde k nemu otca, otec, prichádza k nemu otec, čaká divočinu, bláznenie, vyhadzovanie, hranie sa, čaká objavovanie sveta navonok. Je to dneska vieme. Každé dieťa je takto naprogramované a každé dieťa takto, od prírody sme takto daní. Zaujímavé je to, a tu chcem zdôraziť tú silu raného detstva, tuto hlboko niekde v nás sa fixuje základne taký pocit praistoty, praneistoty. Veľký psychológ Erikson povedal, taký hlboký pocit praistoty a praneistoty sa nás zafixuje, keď máme zhruba jeden rok. To je to najpodceňovanejšie obdobie raného detstva. Začína to už v maternici, k tomu sa ešte vrátim. Pokračuje to zhruba do jedného roku života, keď sa to zafixuje. Ak to dieťa dostáva, dlhodobo sa v ňom fixuje pocit istoty, bezpečia, ktorý ho sprevádza celý život. Ak to nedostane, je na križovatke. A tá križovatka znamená, buď
mi niekto nahradí tohto celé, hej, a niekto pomôže, aby som získal takúto bezpečnú väzbu, alebo budem mať problémy. A to garantujem naozaj, že vidíme to pravde. Tí, čo nemali v živote to šťastie na bezpečné väzby, priateľov, ľudí okolo seba, majú problémy. Dôležité, že dneska si naozaj uvedomujeme, a tí poznatko narastá o prenatálnom živote dieťaťa. Dneska vieme, toto, či to až takto je, to jeden izraelský vedec tvrdí, že človek je schopný implicitne, to znamená podvedomo, emocionálne, vnímať už od počatia. Či to celkom takto je, nevieme celkom úplne povedať. Vieme, že vníma už maternici v neskorších obdobiach. Pravdepodobne vníma už od počatia. Pravdepodobne dieťa vníma moment počatia. Vie, či bolo počaté z lásky, alebo naopak z nejakej bezmyselnosti, z nejakého násilia. To, že prežíva, vie sa schopné učiť. Vieme o tom, hej, že sa učili experimenty, kde sa dieťa bolo schopné naučiť niektoré veci súvislosti. Hej. Napríklad zaklopali mu na maternicu a zasvietili silné svetlo. Keď to opakovali, dieťa sa naučilo súvislo, že keď sa zaklope, sa aj zasvieti. Na koncu už iba zasvietili, lebo na všetko dieťa reagovalo pohybom. A dieťa zareagovalo pohybom bez toho, aby zaklopkalo, sa len zasvietili. Hej. To znamená, že naučila sa súvislosti už v maternici. Vie sa naučiť zapamätať si veci. Vie bohužiaľ a vnímať aj negatívne skúsenosti. Krásny príklad mi hovoril jeden kolega, psychoterapeut z Heidelbergu z Nemecka. Mal pacienta, bola toho nemeckého podnikateľa, ktorý mal obrovské strachy. Nevedel sa odosobniť od toho, že má pocit ohrozenia. Došlo to tak ďaleko, že už nevedel podnikať, lebo stále mal pocit, že mu niekde uniká voda. Našiel tohto terapeuta, on mu robil nejakú odbornú metódu, ktorú nechcem popisovať, že vracal do nižších vývojových štádií. Psychického vrátil až na úroveň maternici. Zhruba v 5. mesiaci ten muž začal strašne kričať a potiť, obrovský stres. Zistil ten terapeut, že tam bude niekde, jak sa hovorí, pes zakopaný. Navštívil jeho mamu, tá sa po dlhom rozhovore priznala, v ťažkých obdobiach po vojne sa ona pokúšala o potrat ihlicami. Keď v 5. mesiaci zachránila, spamätala sa, dieťa išlo do nemoci, zachránili to všetko, ale, a to bolo to ale, uniklo veľmi veľa plodovej vody. A ten únik plodovej vody, ten terapeut uzavrel, to je to, čo spôsobilo hrozu toho dieťaťa, že niekde unikne voda, už dneska dospelého muža a ja zomriem. A tie skúsenosti by som vám vedel hodiny vyprávať o tom, ako dieťa komunikuje. Máme videa, ako komunikuje dieťa s otcom, už prenatálne. Hej. Otec mu zaklope, hlavne v silných vzťahoch. Keď otec sa participuje silne na príprave, vôbec na celé tehotnosti, spieva mu uspávanky a tak ďalej, hladká omojka, to dieťa na ňo reaguje. Otec zaklope, na jeho hlas reaguje, tak ďalej. To vieme už dneska dokázať na súrodencov. Krásny príklad komunikácie, tiež taký trošku horší, ťažší, autohoria v Nemecku. Matka tehotná, bohužiaľ zomrela, dieťa prežilo. Napilo na prístroje, šli všetci, donosi to dieťa, našli mu dokonca adoptívnych rodičov. Pozorovali ho celé krvné zloženie, zistili, že dieťa v obrovskom strese z toho celého. Nikto so mnou nekomunikuje, všetky stresové hormóny takto vyletávali hore. Najlepšia starostlivosť, prítomní náhradní rodičia budúci, napriek tomu dieťa, keby smrdlo zúfalstva, po troch týždňoch umrelo. Nevedelo ďalej fungovať. Hej. Že tu chci zdôrazniť naozaj, že už prenatálne sa to všetko vníma, prenatálne dieťa je schopné komunikovať, vnímať. A ako to všetko súvisí s mozgom, to už len taká malá odbočka. Všetci vieme, že náš mozog, teda máme v hlave niekde tu, máme tam veľa neurónov, niekoľko triliónov. Nie je podstatné, koľko ich tam máme, podstatné je to, ak sa hovorí odborne, sú pochytané za ruky. To pochytanie za ruky sa volá synapsa. Hej. Veľmi obrazne povedané, predstavte, tu leží malé bábätko, ja som jeho mamička, zohnem sa nad neho, usmiem sa nad neho. Tento neurón bábätka už niekde hlboko v ranom detstve si všimne, že niekto sa tu na mňa škerí, čo sa robí, pošle signál tomuto. Tento neurón cez tie synaptické spojenia zistí, však to sa na mňa niekto škerí, čo sa robí, zistí, a to je moja mamička, však to treba sa tiež usmiať, to je slušné, pošle signál tomuto. A tento neurón spôsobí, že bábätko sa krásne usmeje, krásny vzťah vzniká, empatia preteká a v tej chvíli vznikne vzruch. To sú to, čo máme geneticky dané. Keď to, sa to stane 10. raz, 100. raz, ten vzruch sa posilňuje, vznikne z toho nervová dráha. Dneska vieme, keď je to veľmi veľakrát, sa tie dráhy zafixujú, to je keď chodíte po tráve tým istým smerom stále, vyšlapate tam cestičku. Takto fungujeme my. Dneska vieme, a to vieme veľmi presne, každú sekundu sa v dieťaťu v hlave, tam je to číslo presne napísané, vytvorí 1,8 milióna synaptických spojení v hlave. Od druhého mesiaca po počatí, po druhý rok po narodení. To bábätko, čo tá tak pekne spinka, to není krásne spinkajúce bábätko, to je doslova fabrika, ktorá prudko pracuje, lebo neuveriteľným tempom tam vznikajú synapsy. Ak je dieťa milované, prijaté, chcené, tak tie synapsy sa optimálne vyvíjajú. Pretože dieťa nie je v strese, sa cíti v poriadku, všetko tam beží, všetko ide. Hej? A s tým, že dneska vieme, že 98% všetkých našich dráh nervových sa nám vytvorilo do 3. roku života. Potom končí neuroplasticita, nastajú ďalšie obdobia, to je teda na dlhšie, možno rozprávať ešte budeme, ináč keby ste chceli, a budem mať to takú veľmi prednášku, ktorá bude na YouTube,
od 1. marca bude presne podrobné vysvetlenie týchto takých dejov už až potom až do veľmi veľkých hĺbok, ako to súvisí. Podstatné je to, dieťa sa mu zafixuje jeho mozgové vývoj hlavne do 3. roku života. Potom ešte v puberte beží taký ten nejaké vyčisťovanie. Čo je podstatné, do 3. roku života, ak žije v pokoji, v prijatí, v láske, jeho organizmus je pokojný a sa mu optimálne vyvíja mozog. Dneska vieme, že stres to je to, čo nás ohrozuje. Keď je normálny, obyčajný, to nevadí. Na to sme pripravení. Dneska používame slovo, ktoré sa volá toxický stres. Toxický stres znamená, že dieťa zažíva nadmerný stres, veľmi prudký, veľmi veľa ho zažíva, alebo zažíva menej, ale veľmi dlho. Hej. A vieme dneska, že to má dopady na jeho nervový systém. Toto je doslova taký symbolický obrázok, veľkosť mozgu a tak ďalej, tak ďalej. Čiže deti, ktoré sú dlhodobo neprijaté, nemilované, nechcené, majú chaos mozgu, majú ináč, až sa im vyvíja až nervová sústava. To vieme dneska dokázať, je to jednoznačné. Hej. Tu sme na tej križovatke, ktorá hovorí, čo teda robiť. Vráťme deťom detstvo, vráťme deťom rodinu. Vráťme deťom bezpečie, bezpečie vráti rodina. To je to najdôležitejšie, čo chcem povedať, je. Vieme dneska naozaj vedecky dokázať, že dieťa potrebuje bytostne vzťahy, otca, mamu, bezpečie, potrebuje rodinu. Ak ju nemá, a tu sú tie prípady, keď deti nemôžu vyrastať na svojich rodičov, potrebujú mu nahradiť, potrebujú mu vrátiť niekoho, aby deti otcom mali, aby mali to základné, potrebuje ozdravujúce vzťahy. Dneska vieme, a to je na skúvisku mnohých robené, že aspoň jedna bezpečná väzba, krásne mi to ilustrovala jedna dievčina z domova, vyrastla v domove v veľmi ťažkých podmienkach. A pýtam sa, keď už bola mamina, jak to, že ty si taká dobrá mamina a pekne sa starala o svoje dieťa, keď mala 20 rokov a napriek tomu, že si mala veľmi, veľmi, veľmi ťažké detstvo. Ako naozaj tam boli tie najhoršie veci. Ona krásne povedala, že, lebo mnohé tie dievčatá, ktoré mali veľmi, veľmi ťažké detstvo, sa nevedia starať o svoje deti a často nie je dieťa opäť v domove. Ona krásne povedala, ja si myslím, že ma v živote zachránila kuchárka v detskom domove. Ona ma mala tak rada, pripomenula, alebo istým spôsobom nahradila to najbližšie. Vidíme naozaj to dôležité, že keď dieťa má ten jeden bezpečný vzťah, to je presne tento obrázok, keď sa k nemu vraciam. To je Giorgioneho búrka, to je renesančný obraz. Žena, vidíte tam hrozivý obraz búrky, všetko sa tam blízka, hrmí. Napriek tomu to dieťa je tam absolútne bezpečí. Pri mame, hej, pri svojom najbližšom, je ako keby okolo taká bublina krásy, oázy, pokoja, to, čo mu umožňuje sa normálne vyvíjať. To je to, čo mu teda dáva spolu dneska otec a mama. Dneska vieme, že dieťa sa rozlične pripútava k otcovi, rozlične k mame. Znamená, že tam rozdiely v tom, dneska táto podrobne skúma. A tieto, keď dieťa má aspoň jeden bezpečný vzťah, aj keď má ťažké detstvo, môže fungovať, môže existovať. Čiže to sú závery z toho celého. Dieťa bytostne potrebuje bezpodmienečné prijatie. Krásne to Dostojevský povedal ešte, miluj ma, keď som sa zašpinil, lebo keby som bol čistý, miloval by ma každý. K tomu všetkému, to, čo keď mu dáme bezpečný vzťah a k tomu hranice, to chcem zdôrazniť a to, čo hovorím, súhlasím aj s tým, čo bolo predtým, čo si hovorili. Sa pýtala z jedného kolegu, ktorý robí s mladými narkomanmi. Kto sú najrizikovejší do narkomanie, mladí ľudia? On povedal, tí, ktorí mali veľmi zle rozhrané rodiny, a to, čo bolo zaujímavé, to som nevedel, najrizikovejší sú deti, ktoré nikdy nemali určené hranice. Nikdy nevedel, čo sa môže, čo nemôže a tak ďalej a tak ďalej. Čiže bezpečnému vzťahu patrí určenie hraníc. Ten chlapec doma mi hovoril, čo som najviac nenávidel, keď som o tretie ráno došiel, poviem tak škaredo, opitý z diskotéky a nikto mi nevynadal. Nikto mi nepovedal, že som prekročil hranicu. Vedel som, že nikomu na mne nezáleží. Seba, to keď máme bezpečné vzťahy, z toho vzniká naša sebeobraz, seba hodnota a vtedy vieme normálne fungovať. To je krásny obrázok, kde teda človek má v srdci, to je v oku vlastne svoj vlastný obraz, seba obraz. Hej. A v tomto teda, keď človek má bezpečné prijatie, dostáva svoj vlastný obraz o sebe, môže sa milovať, môže teda byť, cíti sa byť milovaný, môže nadväzovať vzťahy a tak ďalej, tak ďalej. A to je to rozhodujúce, čo potom ako fungujeme ďalej a ideme. Samozrejme, k tomuto všetkému, to je veľmi otvorené, dneska vidíme, patrí aj spirituálna výchova dieťaťa. Veľmi dôležité spojenie s náboženstvom, veľmi fani všetkým, čo vychovajú svoje deti práve v tomto duchu náboženskom, pretože vidíme, že súčasťou dneska už tímov, ktoré sa snažia pracovať sociálne práce s rodinami, musí byť aj kňaz, aj duchovný. To krásne povedal jeden psychiater na svojom oddelení. Keby sa na mojom oddelení všetci vyspovedali, polovica by mohla ísť okamžite domov, pretože tí ľudia nie sú chorí, oni sú nešťastní, nie sú zamotaní v svojich vzťahoch. Toto ide budovať, dneska je taká pekná era, trošku bolo kritizované ministerstvo, ja zase ho trošku aj chválim, ide pripravil takú centrum, budovanie centrum pre dieťa a rodiny, to bude, kde sa bude hlavne podporovať široké rodiny. Východisko na Slovensku, a to nám na chvála Bohu, slovanský národ dozostalo, sú široké rodiny. Ja som sa raz pýtal takého azijského kolegu, že ako fungujú detské domovy v Ázii.
A on povedal, že aké detské domovy, u nás sa vždy široká rodina postará. To je východisko, ktoré môžeme budovať, keď nefunguje vlastná rodina, široké rodiny okolo veľmi veľa robí zázraky. Podporovať mužov a otcov v tejto tematike, otcov v službe rodinám, v službe deťom, to je veľmi, veľmi dôležité. Muži sa vytrácajú z tejto tematiky. Ako keby bolo zažité, však vychovajú ženy, my len musíme doniesť peniaze, to je nezmysel. Dieťa potrebujú muža, potrebuje ženu. V tejto komplementarite vzniká to správne a zdravé. Hej, ak dieťa nemá otca, niekto ho nejakým spôsobom musí vstúpiť do života, nejaká mužská osoba, či už je to nejaký tréner, alebo nejaký starý otec, hej, alebo niekto, kňaz často, ktorý muža musí nahradiť, dieťa nemôže vyrastať len s jedným pohlavím. Hej. Podpora pripútania v tomto duchu je teda to základné, aby deti mali aspoň jeden bezpečný vzťah, aj keď žijú v problémovom prostredí, aspoň jedného muža, aspoň jednu ženu. Čo sa povedať na záver, že ukazuje sa také zaujímavé vec, že raz mi to jedna riaditeľka z detského doma hovorila, že ona dlhodobo 40 rokov vidí deti, ktoré našli silu odpustiť svojim rodičom v nejakej forme, napriek tomu, že rodičia robili zlé veci často, už neopakujú chyby svojich rodičov. Idú iným smerom, majú svoje rodinky, fungujú v rodinnom živote, fungujú v pracovnom živote. Naopak, tí, čo neodpustili, v nejakej forme sa hrozne hnevajú, aj keď je to často spravodlivý hnev, opakujú chyby rodičov. Doslova až matematicky, presne. Rodičia pili, oni pijú. Rodičia sa rozpadla aj rodina, im sa rozpadá rodina. A tak ďalej, a tak ďalej. Funguje to až neuveriteľne presne, preto my dneska prinášame, chcem o tom viac hovoriť, tému do všetkých oblastí. Odpustenie je kresťanská téma, dlho o nej hovoríme, ale musíme to priniesť do celej spoločnosti, že odpustenie prináša zásadné zmeny, hlavne v živote detí. A deti, ktoré mali ťažké situácie, to presne ako zbávanie sa kufra. Hej. Krásne to nazval, že odpustenie, keď ste vo väzení a vy máte v ruke kľúč z toho väzenia. Hej. Toto je presne dieťa, ktoré sa zbavilo, odpustilo, prijalo. Krásne o tom hovorí jeden kňaz, ktorý vyrastol v detskom dome a hovorí, dlho hľadal silu odpustiť svojmu otcovi, a jak sa mu zmenil, lebo otec bol ťažký alkoholik, ale keď mu odpustil, ak sa mu zmenil život. Čo chcem povedať na záver? Najlepšia pomoc dieťaťu, a tu je teda súvislosť so všetkým, je pomoc jeho rodine. Lepšiu pomoc nevymyslíme. Preto musíme budovať silné rodiny. Všetko, čo ohrozuje rodiny, musíme začať odstrihávať a brániť to prdko na našom Slovensku, pretože všetko, čo ohrozuje rodiny, ohrozuje naše deti, ohrozuje našu budúcnosť. Toto nám všetko potvrdzuje a tu chcem zdôraziť bývalí chlapci a dievčatá, čo vyrastli v detských domovoch, dneska sú v programe, ktorý sa volá Domováci domovákom. Oni vyrastli v detskom domove a títo nám to všetko potvrdzujú, že aké je to strašne dôležité. Ako to je. Ešte jedna tá dievčina, čo som na začiatku ukazoval, čo je mama aj babka boli v detskom dome, má dneska syna, hovorí, že keby nebola odpustila, sa nevie o ňom starať. Dneska preťala tú tragédiu generačnú, má svojho syna, má muža, krásne sa o ňom stará, všetko môže byť krásne, keď bude ďalej pokračovať na tejto ceste. To nám pripomínajú deti, ktoré vyrastli v domovoch. Ak kto mal krásne detstvo, super, má šťastie, je požehnaný. Kto ho nemal, musí niekto pomôcť, aby ho mal. Keď ho pomôže, bude takisto požehnaný. A kto nemal krásne detstvo a nikto mu nepomohol, môže mať problémy. A to je to naša spoločná úloha, kde to pomohli. Teším sa, že aj v našich zákonoch je to, ešte sme stále dobre na tom nastavení. Zákon o rodine veta. Spoločnosť uznáva, že pre všestranný a harmonicky vyvinuté dieťa najvhodnejším stabilné prostredie rodiny tvorené otcom a matkou dieťaťa. To je v našom zákone. Chvála Bohu, že to tam je. Nedajme sa zobrať. To je to, čo nám prípada, že Slovensko je v princípe kresťanské. A tieto hodnoty si nesmieme zobrať. Je to naozaj kresťanstvo, je dneska brániace rodinu. Je to posledná inštitúcia, ktorá naozaj veľmi jasne hovorí tieto téma. Jasne hovorí, čo je správne, čo je dobré, čo je zlé. A toto naozaj nech ďalej funguje. To je pekný obrázok, že nechcem, jeden filozof český napísal tak pekne, že dneska všetci sú by len hráči, diváci. Nikto nechce byť hráč, všetci chcú len kritizovať, hovorí o tom, a to je taká trošku naša niekedy aj nevýhoda, že pozerám na tých, čo hrajú a kritizujeme, nadávame na nejakú diváci. Práve naopak, my sme tí, a to vám chcem poďakovať, že ste prišli, lebo chcete byť hráči. Chcete byť hráči, ktorí ukazujú, že toto nie je správny smer. Čím viac bude hráčov, tým budú menej môcť prenikať takéto všelijaké nezmysly zvonka sem. To je si jeden primátor, tak krásny, nám bar taký plagát, ako predvolebný, že stop nájazdom diviakov, to bolo, neviem sice, ako to chcel dokázať, ale čo je podstatné, je o tom toto je, nesmieme pustiť diviakov, divočákov, všetko, čo je zlé našim rodinám, na tých deťom, musíme zastaviť. Nemôžeme dovoliť, aby to prišlo naše Slovensko. A to je krásny obrázok, je tu na našej teda Oravy, je práve tá naše to sedliactvo, pretože dneska možno naše Slovenska bude Európe pripomenúť, čo je to zdravý sedliacký rozum. Pretože tu už nehovoríme o kresťanskej hodnote o tom, ale hovoríme o zdravom sedliackom rozume. Keď niekto tvrdí, že dievča je chlapec a chlapec je dievča, to už je proti zdravému sedliackému rozumu. A toto je to, čo by naozaj možno, že my na Slováci pripomenuli, lebo u nás zdravý sedliacký rozum ešte veľmi vysoko zostal. Chvála Bohu a chceme to pripomenúť celej Európe a za to chcem teda poďakovať vám všetkým a ďakujem aj za pozornosť.